Zdravičko, dnes je tu opäť ďalšie video z Hooniverza, kde sa dnes pozrieme na takú spojovaciu osobu, ktorá totiž nepriamo alebo aj celkom priamo prepája oba spin-offy, a teda aj Sarah Jane Adventures a aj Torchwood práve s Doctor Who obnovenými. Je to nik iný ako Martha Jones. Narodila sa niekde medzi rokom 1986 a 1984 početnej rodinke Jonesovcov. Máte tu súrodencov Lea a Tish, potom rodičov samozrejme Francine a Clive'a a trebárs aj netier Keisha, no a tam sa to všetko len začalo. Martha mala totiž kopec sesterníc a bratrancov a tak ďalej. Keď bola ešte mladá, Leo ju tak rozhojdal na hojdačke, že vyletela a zlomila si ruku. Tam sa prvýkrát stretla s rentgenmi, ktorými bola úplne fascinovaná, a tak sa práve začala jej cesta k titulu doktor medicíny. Po rozvode rodičov samozrejme spala v najmenšej izbe, aj cez to, že to bola vždy taký ten, kto sa vlastne snažil udržať rodinu pokope. Medzi jej najobľúbenejšie knihy potom patril Harry Potter, okrem samozrejme známych kadejakých rôznych učebníc a medicínskych kníh. A tu sa dostávame do roku 2007. Tam jej totiž umrela jej až nápadne podobná sesternica Adeola, pracujúca pre Torchwood 1 v bitke o Canary Wharf. Martha potom stretla doktora a jej život sa zmenilo na ruby, pretože ju doktor brával na hrozne veľa fascinujúcich miest a aj doktor bol pre Martu veľmi fascinujúci muž. Ich príbehy sú opísané v mnohých epizódach seriálu, knihách či komiksoch. Dokonca v komikse A Little Help from My Friends sa Martha stretla aj s 13. doktorkou, aby riešili Nestina a Autonov, čo nebol taký extra problém pre nich samozrejme. No a potom prišiel Jack a Master a celý nechutný rok pre Martu, skrývania a chodenia po svete. Následne dala svojmu doktorovi s Bohom, ale... When? That rings, you better come running, got it? Následne sa stala členkou Unitu a tesne potom navštívila aj Jackov Torchwood 3, kde sa klasicky zaplietla do veľmi nechutných vecí, o ktorých ešte bude reč, ale z trochu iného pohľadu. Skrátka, takto v Torchwoode chodí. Potom sa zalúbila do istého Tomasa, ale extra dlho to nevydržalo. Následne prišli Sontarani a jej stretnutie s Donou a ďalšie cesty s doktorom, potom súboje s Dalekmi po presune zeme Davrosom a potom bolo všetko zase v normále. Až na to, že po čase z Unitu odišla a skončila na voľnej nohe s Mikim a nakoniec sa aj vzali. Na ich medovom týždni sa potom prihodil aj istý incident s číslom 456 alebo 456. Aby ste ale vedeli, o tomto čase sa Martha začala stretávať so Sarah Jane a ako staré priateľky debatovali pri káve. Každopádne mala aj pletky s 11. a 9. doktorom, či napríklad rande s Leonardom DiCapriom. Skrátka, je to jedna veľmi inteligentná, odvážna žena s perfektným zmyslom pre humor. No a taký fun fact na záver videa, aj keď z Martov je toho samozrejme ešte mnoho, ale je zaujímavé, že svoj prvý debut urobila v knihe Made of Steel mesiac predtým, než sa začala vysielať jej premiérová epizóda, takže ľudia, ktorí knihu čítali, už tedy mohli poznať Martu ako kompanionku skôr, než sa kompanionkou doktora stala. To by už bolo ale všetko z dnešného videa, ja vám ďakujem, že ste si ho pozreli a majte sa!